dobrý deň, vážení hostia, milé deti. Už tradične sa v predveľkonočnom období stretávame tu v Dobrej Nive. Nie len kvôli veľkonočnému jarmoku, ale najmä kvôli ľudovým piesňam, tancom, hrám a parádnej muzike. To všetko v podaní detí z detských folklórnych súborov z okresov Detva, Krupina a Zvolen. Milí hostia, vitajte na regionálnej prehliadke choreografií detských folklórnych súborov. Vyhlasovateľom tohto celoslovenského podujatia je Národné osvetové centrum v Bratislave. Organizátorom dnešného regionálneho kola sú pracovníci Podpolianskeho osvetového strediska vo Zvolene, ktorým pomocnú ruku podala obec Dobrá Niva. Všetkým Dobronivčanom patrí veľká vďaka. Vďaka patrí deťom z detského folklórneho súboru Dobronka z Dobrej Nivy, ktoré nás v úvode potešili svojimi tancami a spevmi. No a osobitné poďakovanie patrí aj pánovi starostovi Martinovi Krúdymu, ktorému teraz odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Tak ako už Richard povedal, stalo sa naozaj tradíciou, že počas veľkonočného jarmoku, ktorý sa koná týždeň pred Veľkou nocou, hostíme aj regionálnu prehliadku detských folklórnych súborov. A tak je to aj tohto roku a ja som veľmi rád, že dnes je to také mohutné, pretože dnes sa tohto roku sa do regionálnej prehliadky prihlásilo až 10 súborov. Ten 11., tá Dobronka, ktorá vás privítala, bol nesúťažný. A teda prichýlili sme semka až 330 nových detských talentov, alebo mladých talentov. A keď to si zaslúži potlesk. A keď aj Andrejka prišla ohlásiť, že či to zase prichýlime tohto roku a keď povedal, je tu jeden problém, bude až 10 súborov a 300 ľudí, či to všetko nachováte, aj vravím, neboj sa Andrejka, nachováme, dáme piť, bude dobre, prichýlime, kultúrny dom je veľký, takže mi nezostáva nič iné, len vás všetkých privítať a popriať vám naozaj pekný umelecký zážitok, lebo dnes to bude stať za to. Thank you.
moja milá od Mariana. La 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 la. Čo si taká uhorená? La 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 la. Uhorená ako trnka, každý chlapec za mňou brnká. La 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 la. Uhorená ako trnka, každý chlapec za mňou brnká. La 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 la. Moja milá preferička. La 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 la. Veľo praví tvoje lístky.
Zelenička zo Zvolena.